Verí, že môže pomôcť ľuďom zbaviť ich rôznych bolestí a chorôb. Reč je o liečiteľke, ktorá si hovorí Betty. Na prvý pohľad obyčajnej žene, no na druhý už nie. Keby sa vás dotkla rukou, tá horúčavá by vás isto presvedčila o tom, že až taká obyčajná nie je. Ale napokon, ako je to s liečiteľskými schopnosťami pani Betty, sa už o chvíľu budete môcť presvedčiť i vy. Cez obrazovku sa pokúsi zbaviť vás bolesti. Toto je ona, pani Betty. Pred 20 rokmi sa jej navždy zmenil život. A za všetko mohol jej kamarát, ktorého niekoľko dní ukrutne bolela hlava. A nepomohlo mu ani to, keď denne zjedol 8 tabliet od bolesti. Tak ja som sa akože zahrala na dôležitú, hej, akože neboj sa, ja ti pomôžem, ale úplne ma to len tak napadlo, tak som mu chytila obidve ruky a hovorím, budeme počítať od 10 do 0 a keď bude 3, 2, 1, pustím ti ruky a ťa prestane bolieť hlava. A tá vraj naozaj bolieť prestala. On sa tak strašne prekvapil, no ja ešte viac. Ja som sa úplne zľakla, preboha to, čo som s ním spravila. Je minenky, že je to teraz rozmýšľam, horúce ruky som mala. A od tej chvíle začala samú seba pozorovať viac. Keď niekoho rozboleli kríže, krčná chrbtica, žalúdok, priložila mu na boľavé miesto ruku a liečila. Tak toto je moje CTčko. Takto, ja sa s tým kývadelkom ako v duchu rozprávam a vlastne ja sa opýtam, hej, napríklad, keby som sa chcela na vás pozrieť, viem, že ste Ivanka, teraz prejdem si, to je taká moja pomocka, lebo aby som vedela, kde sa nachádzam na tele, čo by som ani nemusela, ale je to také presnejšie, tak presne prejdem po vašom tele a tam, kde je problém, kývadelko mi okamžite ukáže. Ako pomocný prostriedok pri diagnostike používa aj cigánske karty. Inak vraj nepotrebuje nič viac. Iba poznať krstné meno človeka, ktorý má zdravotné problémy. A v prípade, že lieči na diaľku, tak aj miesto, kde sa v tú chvíľu daná osoba nachádza. Keďže toto všetko vyzerá neuveriteľne, Betty sme podrobili skúške. A viete napríklad aj tak určiť diagnózu, že napríklad zomre nejaký človek, možno, že aj nečakane. A vy viete aj, že teda určiť, že čo mu bolo? Áno, stalo sa mi, že jeden dotyčný ma aj skúšal, že sa pýtal, že čo je môjmu otcovi a vlastne kývadelko mi stálo. Hovorím, tak neviem, ale tvoj otec asi nežije. To bolo tak, nežil. Tak mohla by som aj ja sa na svojho otca opýtať? No. On je mŕtvý už, 4 roky bude v apríli. Jeho krstné meno? František. No, mal tu problém s mozgom. Príhodu mozgovú? Áno, môžem potvrdiť. Ďakujem. Môžem potvrdiť, ale asi ešte predsa len by som počkala na jednu vec, ale... Idem ďalej, ja som myslela, že stačí. Vlastne príčina smrti bola mozgová príhoda. No, takisto srdiečko mal zoslabené, áno. Mal vysoký tlak. Normálne... Áno, ale vidíte, ako mi to ukazuje, hej? Test teda dopadol dobre a svedčia o tom aj ďalšie prípady, na ktoré si táto liečiteľka zaspomínala. Jeden chlapček mal ísť na operáciu s nohou. Odkedy začal chodiť, ako od mala, hej, tak pravú nožku nezohynal členku. Ja som sa ho len dotkla a som tú nohu zohla. Ak chcete na vlastnej koži vyskúšať, či ucítite energiu od tejto liečiteľky, položte si ruku na miesto, kde cítite bolesť. A treba, aby si oni aj povedali, že odchádza bolesť, alebo iba aby priložili? Nech si predstavia, že teraz odstraňujem bolesť, hej? Nech si predstavia, to je všetko o takej predstavivosti. Tá energia ide, neskutočne ide. A teraz sa sústreďte priamo na Betty. V tejto chvíli vám pošle energiu. Každý, kto má problém, nejakú bolesť hlavy alebo nejakú inú bolesť na tele, si priloží ruku na to miesto, kde má ten problém. Koho bolí hlava, dá si ruku na čelo, ale nie celkom na kožu, tak len zľahka a cíti, že odchádza bolesť hlavy. Niekomu sa červenajú uši, niekto má rumenec tvári. Určite tá energia je neskutočná a strašne veľa ľudí ju pocíti.